Čau bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. Sme v Kalnici a po dlhých 3 rokoch sa vrátime k teórii dropov, k nácvikom a jednoducho ako skákať dropy. Ideme na to. Tento rok som v Kalnici toho plánoval spraviť rozhodne viac, ale ako viete, mal som zranenie, ktoré ma na nejaký čas odstavilo a potom som sa snažil čo najskôr vrátiť k pretekom, ale teraz sme si konečne našli čas a vyrazili sme sem a dôvod je jednoduchý. Stojím v spodnej časti bike parku a za mnou je parádny skill park, ktorý chalani vybudovali a je úplne dokonalý na učenie sa skákania dropov a mňa napadlo, že by bolo super si to zopakovať, niečo vám k tomu pridať a jednoducho vás v lete naučiť skákať a skákať dropy. Takže poďme si to pozrieť. Vec, ktorú sa vás od začiatku snažím naučiť je, aby ste na veci išli postupne. Čo sa týka jazdenia, je to extrémne dôležité, aby ste žiadne kroky nevynechávali. A niekedy je to dosť ťažké, pretože prídete na trail, kde je, dajme tomu, 2-metrový drop a vy ste najviac skákali drop, ktorý mal 1 meter a už je tam strašne veľký rozdiel medzi tým, čo ste skúšali a tým, čo chcete skúšať. Tá postupnosť a skill park, ktorý mám za sebou, je úplne fantastický v tom, že tie rozdiely sú minimálne, podmienky sú veľmi podobné a vy sa nemusíte bať robiť tak veľký progres, ale naozaj sa to dá skákať jedno po druhom, trošku pridať, skočiť väčší drop, trošku pridať, skočiť znovu väčší drop a tým sa uistiť a neskončiť nejakým pádom alebo úrazom, ktorý vás úplne zabrzdí a úplne vystraší. Čo je pri dropoch veľmi dôležité, je nájazdová rýchlosť, ktorá sa neodhaduje veľmi ľahko, ale práve preto je dobré začať na menších dropoch, kde je ten odhad o niečo jednoduchší. Ďalšia výhoda menších dropov je, že sa nám ľahšie skáče napriek tomu, že nevidíme dopad, pretože keď idete na drop, vidíte len hranu odrazu, ale nevidíte miesto, kam budete dopadať. Čiže takisto je menej desivé skočiť metrový drop ako 6-metrový a tá progresia musí prísť postupne, aby ste sa toho tak moc nebáli a aby ste si verili, že tá vaša nájazdová rýchlosť bude správna. Nájazdovú rýchlosť nesmiete upravovať na poslednú chvíľu. Ideálne je urobiť to ešte pred dropom samotným, či už nejaký zášlap naviac alebo jemné pribrzdenie. Nikdy nie na hrane, aby sa vám nešmykla noha z pedála, alebo aby ste náhodou nezačali brzdiť a nedobrzdili a spadli medzi odraz a dopad. To sú naozaj nepríjemné a veľmi nebezpečné veci. Takže naozaj tá úprava rýchlosti ešte pred samotným odrazom a potom už sa len sústredíme na správnu techniku dropu. Čo je pri skákaní dropov veľmi dôležité, je práca s ťažiskom a práca rúk, pretože aj keď to možno pri mojom skákaní tak nevidíte, keďže už to robím pomerne automaticky, je veľmi dôležité, aby ste dokázali predné koleso zdvihnúť trošku do vzduchu a z tých agresívnych lakťov ich trošku vystrieť a potiahnuť tie riaditka smerom na seba. Zároveň s tým, že tie boky posunieme trošku dozadu, aby sa tá váha posunula nad zadné koleso a my sme tak dokázali nadľahčiť ten predok, aby nám nepadal rovno dole do dopadu. Samozrejme záleží to na akú veľkú vzdialenosť chceme letieť, ale nemalo by sa vám stať, že vám predné koleso hneď po odraze ostane klesať smerom dole. Čo sa týka techniky dropovania, alebo čo je vlastne podstatou skákania dropov, je zletieť z vyššieho miesta na nižšie, z odrazu na dopad. Ideálne s tým, aby ste dopadli na obidve kolesá a aby ste dopadli tam, kde začína dopad. Bavíme sa teda o dropoch, ktoré majú dopad. Dropy bez dopadu sú nepríjemné na vaše klby, čapy, prúženia a tak podobne. Čiže hľadajte prosím vás dropy s dopadom. Čo je na dropoch najnebezpečnejšie a čomu sa teda snažíme vyhnúť za každú cenu je, aby vám predné koleso hneď po odraze začalo padať dole. Že stane sa to, keď nepotiahnete riaditka smerom na seba, ale necháte ich rovno padnúť. Predné koleso vám zapadá dole, alebo chytíte takto pedál, zapadá vám sem dole a vás natlačí smerom na riaditka a potom prepadávate vlastne smerom dopredu. Z toho sú naozaj veľmi nepríjemné pády. A čo musíme spraviť preto, aby sa to nestalo? To sú nasledovné veci. Prvá je spomínaná nájazdová rýchlosť. Nesmiete ísť úplne pomaly, aj keď je mi jasné, že sa bojíte, idete skákať svoj prvý drop a nechcete ísť rýchlo, aby ste niečo nepokazili. Práve to, že pôjdete veľmi pomaly, vás môže stať dobrý alebo úspešný pokus, nedaj Bože privodiť pád. Keď pôjdete príliš pomaly, znamená to, že musíte príliš dlho bicykel udržať vo vzduchu, alebo teda predné koleso udržať vo vzduchu, kým zadné neopustí odraz a strašne dlho to trvá,
aby ste dopadli takýmto spôsobom až sem. Zatiaľ čo keď idete rýchlo, stačí vám veľmi malé potiahnutie riaditok a krásne drop skočíte. Druhá dôležitá vec je potiahnutie riaditok na seba. Čím idete rýchlejšie, tým menej to musíte urobiť, takže opäť bude to pomer medzi tým, ako rýchlo idete a ako ďaleko je dopad. Pokiaľ idete rýchlo, stačí vám naozaj veľmi jemne potiahnuť riaditka na seba a zadné koleso veľmi rýchlo opustí odraz a vy dopadnete na dopad. Ak idete pomalšie, potiahnutie musí byť väčšie a vy musíte dlhšie ostať v pozícii, kedy sa dotýkate odrazu len zadným kolesom. Je to ten istý pohyb, ako keď robíte manuál, čiže ťaháte bicykel trošku smerom dohora alebo trošku smerom na seba. Tretia dôležitá vec je práca s ťažiskom a s tým, kde stojíme. Keď stojíte v bežnej jazdeckej pozícii nad sedlom alebo teda jemne za stredovým zložením, pri dropovaní môžete boky vysunúť smerom dozadu, aby ste presunuli váhu trošku na zadné koleso. Pozor, začiatočníci majú tendenciu ťahať boky veľmi dozadu, pretože sa boja a potom dopadajú v podstate v takejto pozícii a tým už nemajú bicykel úplne pod kontrolou, pretože sú moc vzadu a nemajú zaťažené predné koleso. Čiže tie boky nad sedlo alebo teda za sedlo určite treba dať, ale aby to nebolo príliš. Hej, pozor na to. Štvrtá vec, čo sa často stáva na tréningoch je, že ľudia skočia drop vyosene, potiahnu riaditka nesúmerne, buď na jednu alebo na druhú stranu, z toho sa zlaknú, stuhnú a je z toho krásny náš obľúbený stuhlák, takže pozor na to, to potiahnutie musí byť v rovnováhe, čím idete rýchlejšie, tým je to jednoduchšie, tým menej vás nakláňa do strán, je to rovnaké ako keď idete bez držania, keď idete rýchlo je to jednoduché, keď idete pomaly je to náročné a máte tendenciu spadnúť na bok. Piatá dôležitá vec, a už som vám to povedal miliónkrát, ale mne samému sa to už raz vypomstilo, vždy si choďte tú prekážku pozrieť, či je to malý drop, či je to veľký drop, ak ste ho nikdy neskákali. Choďte sa pozrieť, čo je na dopade, čo je na rozjazde, aká je potrebná rýchlosť. Ten odhad sa vám bude robiť o to lepšie, pokiaľ si ten drop pôjdete pozrieť. Druhá vec, ak ste v bikeparku, nenechávajte bicykel na drope, pred dropom na dopade, aby nešiel niekto ďalší a neskočil na vás, prípadne nemusel kvôli vám brzdiť a tak podobne. Čiže bicykel na kraj, veľmi opatrne sa ísť pozrieť, ale naozaj ísť, skontrolovať to a potom si ísť vyskúšať najmä tie prvé pokusy. Čo sa týka nastavenia bicykla, keďže letíme z výšky dole, tak ten dopad je trochu tvrdší, ako je pri napríklad step-upe alebo pri bežnom dvojáku. A keďže predpokladám, že väčšina z vás nebude dopadať do úplne strmých až pomaly kolmých dopadov, tak ten dopad vždycky bude trošku tvrdší, ale rozhodne by som kvôli jednému dropu nedofúkoval tlmenie alebo zaprúženie. Ideálne je, ak nebudete dávať doraz za každým, keď skočíte drop, ale nemusíte to vyslovene nejako extrémne pritvrdzovať. Čo vie pomôcť a je vhodné mať buď teleskopickú sedlovku alebo celkovo sedlo nízko, aby ste práve mohli polohovať tie boky a dostať sa jemne za sedlo a mali tak možnosť to ťažisko posunúť a neprepadnúť na predné koleso dopredu. Neviem si predstaviť skákať drop s takouto teleskopkou alebo s takto vysoko položeným sedlom. Nezabúdajte na to, že vaše lakte a vaše kolena, alebo teda celkovo vaše kĺby sú takisto odpruženie, takže keď skáčete drop, nedopadajte ako v rece zemiakov, ale krásne do podrepu, do pokrčených lakťov, čo najviac tomu bicyklu pomôcť a v tom prípade môžete mať aj mäkšie tlmiče a dorazy dávať nebudete. Takže pracovať s tým, vyslovene sa na ten dopad nachystať a pekne ho pretlmiť celým telom, vtedy je to úplne ideálne. Dropy sa dajú samozrejme skákať viacerými spôsobmi. Úplne najjednoduchší, a keďže Bike Mission točíme hlavne pre začiatočníkov, je taký, kedy vlastne z jazdeckej prikrčenej pozície sa vystierame do vzduchu a naťahujeme sa smerom dozadu, ale skúsenejší jazdci aj nás môžete vidieť často, že na drope nerobíme nič, vyslovene necháme bicykel letieť smerom dopredu. Záleží to samozrejme od rýchlosti, ak je rýchlosti dosť, tak nič neťaháme, ale vyslovene stojíme rovno, ale jemne posunieme boky dozadu a bicykel sám krásne spadne do dopadu. Alebo úplne taký najextrémnejší prípad, keď máte veľmi veľa rýchlosti a snažíte sa drop zatlmiť, tak práve naopak idete z vystretej pozície na odraze, sa krčíte a zatlačate telom bicykel smerom do dola, aby ste čo najskôr dopadli na dopad a zatlačate ho smerom dopredu a dole. Miesto na nácvik môžete vidieť tu v Kalnici je ideálne, ale je mi úplne jasné, že nie každý má toto doma, ja sám to doma nemám, takže musím za tým cestovať, ale toto je
kvázi najjednoduchší spôsob, ako robiť progres v jazdení, keď máte takéto niečo k dispozícii, alebo si môžete každý rok postaviť o niečo väčší drop a vznikne vám niečo takéto. Ale hovorím, na progres, na zlepšenie postupné je toto naozaj perfektné miesto, alebo akýkoľvek bike park, v ktorom je postavený skill park, či už na skoky, lavice, dropy a tak podobne. A keď viete na to ísť postupne, je to oveľa menej stresujúce a oveľa jednoduchšie na zlepšovanie. Takže to je z dnešnej lekcie dropovania všetko. Samozrejme v prípade akýchkoľvek otázok píšte komentáre, vždy čítam a snažím sa zodpovedať. A je nás na kanáli už niečo cez 17 000, skoro 18 000, tak dajte odber, nech je nás tam čím skôr 20. Čaute.